Poľská ekonomika je jednou z najrýchlejšie rastujúcich v Európskej únii. Stala sa 20. najväčšou na svete. Vlani HDP krajiny prekročil hranicu $1 bilión. Pred 35 rokmi po páde komunizmu pritom zarábali Poliaci len desatinu toho, čo západní Nemci. Za dramatickým rastom je podľa obyvateľov viacero faktorov. Po páde komunizmu bola na podlahe i poľská ekonomika. Varšava mala prázdnu kasu i police v obchodoch. Musela zaviesť prídelový systém na múku či cukor. Továrne, ktoré nedokázali konkurovať, krachovali. Kľúčový bol pre Poľsko vstup do Európskej únie. Odvtedy sa veľa vecí zmenilo. Export, financie, právo i imič. Dnes sa Poľsko spája s modernými technológiami. V príbehu o tom, ako sa z chudobnej krajiny stala 20. najväčšia ekonomika sveta, ale neúčinkuje len jednotný trh či miliardy z eurofondov, ktoré Poľsko dokázalo efektívne využiť. Ale i síce ťažko merateľná, no očividná podnikavosť Poliakov. Ukázalo sa, že dokážeme čokoľvek a vieme sa prispôsobiť. Bolo nám jasné, že chceme život, aký sme videli na západe. Mať podobné inštitúcie, právny rámec, ekonomiku. Predvolani bolo poľské HDP $51 000 na obyvateľa, pred 3 desaťročiami 6500. Časť Poliakov sa preto domov vracia, návrat však nezvažujú len pre peniaze. Možnosť prispieť k zmene Poľska je lákavá. Ja som sa však vrátila z USA aj preto, že mám deti. Chcela som, aby sa cítili bezpečne a aj vzdelávanie je tu lepšie. Najmä vzdelávanie na univerzitách stúplo po páde komunizmu. Kým vtedy malo diplom sotva 7% Poliakov, dnes takmer 40%. Pred krajinou sú však ďalšie výzvy. Musíme sa pripraviť na ťažké časy, robiť správne rozhodnutia, napríklad v oblasti umelej inteligencie, no i ďalších. Ďalšou takouto oblasťou, ktorá potrebuje riešenie, je nízka pôrodnosť a starnutie populácie. Anna Šípošová, Slovenská televízia.